Takže čaute, vítajte na kanále A-STEROID. Dneska to bude cvičenie tricepsu a bicepsu a zároveň to bude také kombo Veiny Galaxy Kiwi plus Dark Lab Euphoria. Takže poďme cvičiť. Máme tréning u konca. To bola taká malá ukážka, ako cvičím
prsia, teda bol tam bench, triceps a biceps. Asi zhruba 3 cviky som mal na biceps a 3 na triceps.